Vítamte u nového videa. Dnes si pušneme Fenga na Prestige 2. Jak môžete vidieť, netrvalo to ako dlho, ale išiel som hore dole. Tu je plus 8, či 8 miesto, 5, 8, 5, tretie, 5, tretie, prehra. Ako je to halus na takej vyššej úrovni, čo je 2000 trofejí, najmä na solách, keď tam typci týmujú, ale chýbajú nám 15 trofejí. Chýba nám 15 trofejí, takže to je, dajme tomu 2x tretie miesto, alebo 1x štvrté, 1x druhé, prvé to je jedno miesto. Dajak to musíme ubiť, lebo netrvalo to ako dlho ho pušnúť, lebo ja som mal na nejakých 1700. A potom to už išlo akože ľahšie, a bolo lepšie povedané, na tých 1700 to bolo ľahké. Potom od tých 1700 na 2000 to už bolo proste hore dole, dookola. Teraz mi chýba konečne 15 trofejí, takže teoreticky alebo nechápem, jak som ho minul s tou ultimátkou. Som mal šťastie, že som prežil. A zas som ho minul. Skapuš. Konečne, okej. Sme tretí, okej. A Barley je top 2 so mnou. Takže keď som nenabijem ultimáciu, ja ho nedám. Takže to tu nevidel, takže som sa chcel nabiť, keďže všetko míňam. Okej, dobrý začiatok. Uha. Chyba nám 2. Tak teoreticky to bude ešte rýchlejšie video, jak som si myslel. Lenže, čo sa mi stalo, točil som video ešte predtým, tiež na Fenga, že ho púšťam na 2000. Chybalo mi, myslím, že 12 trofej. Ja som vyhral jednu hru na 199. A potom to išlo. 5. miesto, 8. miesto, 5. miesto, myslím, že 4. potom zase 5. potom 8. A padol som zase na 15 trofejí. A to video akože nebolo dlhé, malo nejakých 14-15 minút. No ale to sa proste nedalo dookola. Tam, že dodajú tú česku. Ten Edgar by ho mohol zabiť ako. Hej, mám to. Neskočí po mňa? Neskočí. Je nás 8. Myslím, by to chcelo ešte nejaké česky. Tu je Edgar, či kto to tam má. Jop, je tam. A zas po mne, zas! Kamo, ako si dal ultimátku preč, ty kokos. Kamo, nenávidím, keď toto sa stane. A zas dve trofeje mi chýbali. Myslím, že dve, zas som na 8, či na koľko mi chýba, 7? Ako halus toto je občas za chvíli. Nevadí. Dáme tretie miesto a ideme. Rozmýšľam si, či pôjdem dole po tom Damianovi. Ja toho Edgara neviem, či chcem skúšať. Nie, ja tam je ešte ten Damian. To je coach. Kamo, nechať po mne. Prečo po mne? Čo som ti zabil? No, okej. Vy ste sa tam dobre nebývali, ale tam je niekto, ale neviem, čo tam je. Shelly, okej. Shelly, pôjde asi do Edgara, si myslím. Keby som mi pomohol, to ho tam dotlačiť. Dostal. Zabudni. Nejdeš po mne, tam Shelly si dotlač. Dostal hit od zemi. Pekne. Dobre, sme shifty. Fuj.
No to je ten Damian, čo mi bude robiť pozovačí. Bye bye. I'm going up to the big jungle gym in the sky. Jeho by som asi zahnal. No, on že tá Shelly pôjde po mňa asi. Zabijeme to takto. Kamo! Ja som tam nemal čo vymyslieť proste. To je o tom, že oni tímujú proste spolu a ja som sa snažil toho Damiana dotlačiť, lenže on tam mal zónu, jemu nešiel nikto a tá Shelly išla po mne, bezdôvodne. Mohli sme ho obaja dotlačiť, ale nie, ona ide po mne. Tak toto je stále dookola. A už mi prepína z toho. Lebo toto sú tie sola na 2000 trofeja. Choď preč. Choď preč. Lebo to sú proste blbosti, keď oni spolu týmujú. Ja viem, že on tu je. To nedal mi hit. Ale jeho by som mohol dať. OK, máme ultimátku, to je hlavné. Tam je... Čanec? Asi? Jasné. A už sa točia. Kamaráde. Ja musím vyhrať, lenže ja to nevyhrám, keď oni sa tam točia. Dobre, ona si odskočila. Lenže ja som teraz v pasci kvôli tomu Damianovi, lebo má nabitú ultimátku. A ja viem, že on má nabitú. Kamo, zase. Ja to nedávam. Ja to nedávam. Zas sa opakuje to, čo sa opakovalo. Chýbala mi 1 trofej, padol som na 15. Chýbali mi 2, padol som na 13. Ach, ty kokso, teraz budem musieť dať prvé miesto. Teraz fakt potrebujem prvé miesto, lebo nie. Ináč to nie. Ja to pochopím. Hej. Škoda, že som ma netrafil. OK, to je tá hra. Melody, OK. Kamo, to musí byť ten win. Ani mi nehovor, že to nie je tá hra konečne. Rico a Karel, kamo, tých musím dať. Či chceš, či nie. Mám to, konečne. Je to tam. Je to tam. Prestige 2. Kokso. Akože Feng není ťažká postava, ale je to úlet. Let's go. A ako vám môžem ukázať, ako môžete vidieť, pušol som celkom dosť aj Spike'a, takže onedlho asi vyjde video, jak pušujem jeho na Prestige 2. Ale to až potom. Takže ak sa ti video páčilo, budem rád, keď necháš odber, like a streamujem na Twitchi. Dám ho do popisku link, takže daj si follow aj tam, aby ti neušlo, keď streamujem, alebo občas robím súťaže o Bravo Pass aj o nejaké odmeny, takže nezabudni ma sledovať. Díky a maj sa.